Čaute, dneska ideme pušnúť Gotta stay calm. konečne toho Crowa. No, Crowa ja moc nemusím, ale chcem dať na každého brovara 25, takže Crow Song Tutorial. Takže už som vymyslela aj taktiku, ako za ňo hrať. Nie je svetová, ale ešte nie je najlepšia. Takže ideme si tu pekne vyzabiť more. On dával strašne slabý damage. To je jediný problém. Ale tak čo robí more? Jaj, to bolo vtipné. Ach jaj, more, to hrozné, keď máš supera, nestihneš to stihnúť. Kde je pápiky obda? Ach, joj. Však oni sú slepí úplne. No, super, šikovné. No, super, že, Barley, že Colt, že. Do prčíc! Nechápem, na čo hrajú Brawlballa. Let's settle this beef. Dobre, no. Víno. Nice piece of work. Podľa mňa Friends forever! tam som si kúpil ten najlepší pin, som najlepšie investoval svoje gemy za celú históriu tohto Brawl Stars účtu. Ja to kašlem. Idem solo, nechcem už hrať akože duo, to je v keli. Tak, takýto tým, keď máš, tak to nie je najlepšie. Ale chcem sa spoľahnúť sám na seba, lebo aj tak sa tam všetci točia jak prihlúpli. Čo si čakal? Čo som mal čakať? Trader. Use win me. OK. Skoro. Dobre, je tam Emzar. A je mŕtvý. No a kúpil som si ten pin, že SK Win, pretože keďže som zo Slovenska, tak je aspoň toto trošku, no keby sa dali ešte to krejtnúť, tak určite by som si krejtol. Aha, to je Sunny Max. Ten saj. Haha, vedľa. Super. Tu 4 ľudia. 4 ľudia sú tu. Aha. Týpek je tu stále. Oh my god, man. Super, podarilo sa mi zabiť Shelly. Keďže
aimla super do keľu. Čo čakáš, Maxka, že ma zabiješ? Tak ty si taký noob hráč. No ale tam, ja neviem. No, veľmi jednoduchá hra, veľmi. Tak to nebude až také. Dobre. Takže. Coiny sú tu, ale to nebudem kupovať. No. No one drowns when I'm around. No, dneska dáme do keľu. Dáme ten rang 25 na toho trolla. Ale za to pre vás spravím ešte jedno videjko. Teda asi nespravím. Dáme tento rang na trolla. Veľmi jednoduchý rang. Teraz sem prídu prohráči a... No, už je tam Juju. Hey, watch out! No, Hey, watch out! dobre. Let's settle this beef. Chargujem si superku. You looking at me? No, Let's settle this beef. no. Pápky. Dobre. No. Jasné, že Dávid skoro som ho zabil do keľu. Ale ešte jednu hru môžeme dať, super. No. Super. Ak vy vie... No. I smell a rat. No, takže tu je Chacos, amigos. Hey, watch Au. out! Klasický more. Settle this beef. Hey, you hit me. Prosím, umri. On nezomrel do keľu. No tak, a ináč, vy ste nedali, prosím, dávajte odbery, lebo mne fakt chýba tie bude 22 odbery a môžeme dávať streamy, more. Môžete ma sledovať naživo, more. Let's settle this beef. Takže klikaj na ten odber, kým ti pekne vravím. Do prčí daj s Cordeliusom. Daj odber, kým ti pekne vravím. Cordelius možno má u mňa odber. Možno nemá, neviem. Ale prosím, dávajte tie odbery, lebo fakt budem plakať. Fakt. Let's settle this beef. Takže, Let's settle this beef. tam hore je Grejos. You looking at me? Toto nie je zlý kol, ale stále ja som lepší kol. Hey, you hit me. Oh, ty kokos. Pozri, čo bude. Ja poviem, že to bude jednoduché a pozri, čo mi to dá. Jaj. A chcem sa vám moc poďakovať za 2000 hliadnutí, čo ste mi dali. I smell a rat. No,
Ja fakt sa chcem poďakovať, lebo málo kedy mi dáte takýto tak krásny milníček. Takže, ale hliadnutia teraz nebudeme veľmi riešiť, budeme riešiť odbery. Takže prosím vás, veľa odberkov. Dobre, Daryl. Ty vole, tam je Meg. Ako? Uha. Ona je akože dobrá na čaržovanie. No. Let's settle this beef. Ona však vyjde, ona vyjde. Ja som tako. Dobre, ale už to máme. To je jedno. Dobre. Skoro som to mal. Dobre. 25 na Growa, super. Zvládnime sa všetci, že? Zvládnime sa všetci. Dobre. Čaute. Dajte 50 odberov. Idem odkopírovať od Moona, lebo skapete do rána. Čaute.